Anime Mars Red patrí medzi tie tituly, ktoré sa snažia odlíšiť od bežných akčných či fantasy sérií. Namiesto klasického prístupu upírskej tematike sa ponára do melancholickej atmosféry Japonska 20. rokov 20. storočia, kde sa stretáva vojenský výskum s gotickou drámou. No je táto séria len vizuálne krásnym pokusom o niečo hlbšie, alebo naozaj prináša unikátny zážitok? Dej Mars Red sa odohráva v alternatívnej histórii Japonska, kde upíry nie sú len legendami, ale realitou. Vláda sa preto rozhodne zriadiť špeciálnu jednotku Cold Zero, ktorá sa má vysporiadať s rastúcim počtom upírov. Na rozdiel od typických akčných anime, kde by sme čakali epické boje a lovenie upírov, Mars Red volí úplne iný smer. Rozpráva príbeh plný intríg, filozofie o nesmrteľnosti a ľudskej existencii. Seriál je veľmi pomalý a stavia skôr na dialógoch a atmosférických scénach ako na neustálej akcii. Počas sledovania má divák pocit, ako by sa ocitol v divadelnej hre. A to nie je vôbec náhoda. Mars Red je totiž adaptáciou divadelnej hry, čo sa silno odráža na spôsobe, akým sú vedené scény a dialógy. Najvýraznejšou postavou pre mňa je plukovník Maeda Yoshinobu, človek, ktorý vedie jednotku Cold Zero. Na rozdiel od bežných protagonistov v podobných príbehoch je Maeda veľmi rezervovaný a pôsobí takmer bez emócií. Jeho interakcie s ostatnými členmi jednotky však odhaľujú jeho vnútorné konflikty a traumu. Medzi najzaujímavejšie postavy patrí Kurusu, mladý a neskúsený upír, ktorý sa snaží pochopiť svoju novú existenciu, a Takeuchi, excentrický vedec, ktorý spája racionálne myslenie s fascináciou nad prirodzeným svetom. Každá postava má v príbehu svoju úlohu, no nie vždy dostanú dostatočný priestor na rozvoj, čo môže byť pre niektorých divákov sklamaním. Po vizuálnej stránke je Mars Red jedinečný. Tmavé otiene, mlisté mestské scenérie a nádherné osvetlenie vytvárajú pocit, ako by sme sledovali starý umelecký film. Animácia nie je najplynulejšia, ale to nie je veľký problém, keďže seriál sa viac zameriava na statické zábery, ktoré posilňujú divadelnú atmosféru. Štúdio Signal.md sa snažilo o umelecký prístup a v mnohých momentoch to vyšlo. Niektoré scény sú vyslovene nádherné a symbolické. Na druhej strane niektoré akčné momenty pôsobia stuhnuto a neprirodzene, čo môže divákov, ktorí očakávajú dynamiku, mierne sklamať. Ak existuje aspekt, kde Mars Red absolútne exceluje, je to hudba. Soundtrack je nádherný, melancholický a dramatický, čím dokonale zaplňa atmosféru. Kombinácia klasických melódií, temného jazzu a orchestrálnych skladieb robí z hudby jeden z najlepších prvkov seriálu. Dubbing je taktiež na vysokej úrovni, herci dokážu skvele sprostredkovať emócie svojich postav, pričom dialógy majú často divadelný nádych. Hoci Mars Red ponúka unikátny zážitok, nie je to anime pre každého. Je pomalé, často príliš filozofické a niekedy sa stá, že sa viac sústredí na vizuálnu estetiku ako na samotný dej. Niektoré príbehové linky sú nedotiahnuté a záver môže pre mnohých pôsobiť nedostatočne vysvetlený. Mars Red je nádherné, atmosférické anime, ktoré vyniká vizuálom, hudbou a originálnym prístupom k upírskej tematike. Avšak jeho pomalé tempo, teatrálnosť a nedotiahnuté príbehové linky môžu odradiť divákov, ktorí hľadajú akciu alebo klasickú upírskú drámu. Ak máte radi umelecké anime s ťažkou atmosférou, melancholickými témami a jedinečnou vizuálnou stránkou, Mars Red by vám mohol sadnúť. Ale ak očakávate dynamiku a napätie, pravdepodobne zostanete sklamaní.